Dominika, telovýchodná jednota, Rapid Bratislava. Pripravuje sa Eriková. Cvičí Mazikova Dominika, telovýchodná jednota Rapid Bratislava. Pripraví sa Orišková. Mama, I'm talking.
Máme tu vyhlásenie kategórie Mladšie žiačky 2013. Prvé miesto. Mazikova Dominika, celovýchodná jednota Rhythmic Bratislava. Druhé miesto. Zemanovič Zore, celovýchodná jednota Rhythmic Bratislava. Tretie miesto. Halebranková Linka, športový klub Ešte Nitra. Štvrté miesto. Sačanová Salona, športový klub Ešte Nitra. Piaté miesto. Marková Veronika, celovýchodná jednota Sokol Bratislava. Šieste miesto. Grác Melania, športový klub Ešte Nitra. Siedme miesto.